niekto povie pouličné divadlo, tak ja mám na mysli, aha, to teda história, tie divadelné súbory boli kočovné a robili predstavenia po uliciach a tak ďalej. Je toto nejaký základ, z ktorého vychádza, alebo ako? Určite. Uh, veľa je presne takto, že kvázi zájazdové v úvodzovkách, ale často len zmenilo sa ako keby to prostredie, že už nechodia čisto tie súbory, alebo teda tí herci, že sami si povedia, že teraz sa zoberieme a ideme na námestie, ale skôr to funguje cez nejaké tie festivaly, keď si ich niekto zavolá, že čisto, že robia pouličné divadlo, že robia rôzne kaukliarské predstavenia na tento štýl, také cirkusantské, nový cirkus, akrobati a tak. Aby sme nemali, že cirkus, zvieratá a tak, to vôbec skôr ten nový cirkus, to žonglovanie, akrobatstvo a vlastne rôzne tieto kúsky ako chrlenie ohňa a tak, balancovanie na brade s obrovskou lavičkou alebo rebríkom a tak. Práve, že som sa chcela opýtať, že k čomu má bližšie pouličné divadlo, k cirkusu alebo k divadlu. Alebo prípadne aj k experimentálnemu prednesu. Alebo zahrnie všetky No, nejako to hej. tieto prvky spolu. Áno, ono je veľmi súhrnné presne v tomto, je tam pantomima, je tam to kaukliarstvo, je tam to divadlo samotné ako herectvo, je tam prednes, teda vie tam byť Vie prednes. tam byť prednes, ale ono je to špecifické v tom, že umelecký prednes je vlastne väčšinou v uzavretých priestoroch, kde máš veľa ticha a pracuje sa vlastne s takými malými mikromomentami a experimentálny prednes je vlastne niečo, čo nie je úplne ako pravidelné na uliciach, ale je to niečo, čo sme si ako keby vymysleli. Mhm. A pretože väčšinou v tom pouličnom divadle sú také tie, že ľudia kričia alebo jednoducho Hlasnejší prejav. áno, rozprávajú s divákom a tu je vlastne ten prednes spájaný aj s materiálom, s tým, že vlastne používame rekvizitu na 3 spôsoby, Mhm. že pracujeme veľa s imagináciou a vôbec aj, že predmety sa premieňajú, že nie sú tým, čím normálne v skutočnosti sú, ale vlastne otvárajú fantáziu a tým, že vlastne aj básnická reč otvára fantáziu, tak sa ako keby viac ten priestor ešte otvorí pre abstraktné myslenie. Je to také skvelé prepojenie, by som povedal, ktoré vzniklo teda 2 roky dozadu na Presne prvom tak. ročníku v Kovačici, čo si myslím, že bol oboch prvýkrát na Píšeš píšem, že? Áno, áno. My sme vlastne predtým pouličné divadlo, ja som teda nespájala, ja som pracovala viac na prednese a na divadle poézie a prvýkrát na píšeš som vlastne spolu s vami Mhm. aj Majka Knopová. Teda Knopová. už teraz Tolčík Knopová. Po Áno. novom. Tak vlastne my traja sme robili divadlo poézie spojené s pouličným divadlom a pracovali sme so stromom a s takými veľmi zaujímavými vecami a pre mňa to bola novinka. A teraz som vedela, že toto bude ešte o to väčšia zábava, že vlastne viac prepojíme to pouličné divadlo a ten konkrétny experimentálny prednes. Čiže aj nás to vlastne vždy na konci prekvapí, že čo z toho vznikne. Tak. Ale ako by sme vedeli definovať, že experimentálny umelecký prednes, keď to niekomu poviem, ako mu vysvetlím, že čo to je? Alebo viem mu nejako skrátka Nie. povedať nejakú definíciu, že to je aha toto. Áno, áno. Ono je to inak na Slovensku a inak v Srbsku. Ja som bola vlastne pred pol rokom u vás v pivnici, kde sa konali moderátorské súťaže v prednese umeleckom. A vy máte ten umelecký prednes veľmi audiálny, že vlastne je zameraný na hlas a pracuje sa iba s hlasom, čisto s hlasom a čisto s intonáciou, ale vlastne na Slovensku už sú také experimentálne prednesy, kde sa zapája už aj telo a zapája sa aj vlastne práca s rekvizitou. Čiže ten človek vlastne pri tom experimentuje nielen s tým slovom, ale aj so situáciou, dajme tomu, je tam použité telo ako výtvarný znak, alebo je tam použitý zvuk ako hudba, alebo
sa zrazu premení nejaká rekvizita v rámci toho umeleckého prednesu na partnera na javisku. Ale nie je to herecká etuda, v tom sa líši od hereckej etudy, alebo teda monológu, alebo dialógu aj tým, že jednoducho sa že aj tá práca s rekvizitou musí byť znaková. Čiže je to vlastne taká špeciálna reč, že nie je to postava, nepreberám na seba postavu, som sama sebou, prednášam, ale zároveň mám znakovú reč aj v konaní. Lebo aj básnická reč je vlastne znaková reč. Práve, že som sa chcela opýtať, že je to herectvo, nie je to herectvo, teda už sme povedali nie. Aký je rozdiel napríklad medzi tým básnickým prednesom alebo prednesom poézie? No, ak vlastne hráš postavu, musíš si na seba obliecť niekoho iného, alebo nájsť v sebe niekoho iného, aby si mohol hrať v situácii s nejakou rekvizitou, ktorá je v rámci tej divadelnej hry ako špecifická a ten priestor, ktorý si určíš, vlastne správaš sa v ňom ako keby entita, ktorú si na seba obliekáš. Ale ak prednášaš, si to stále ty, používaš svoje myslenie, svoje videnie, svoje cítenie cez tú báseň a zároveň vlastne používaš veľmi špecifický jazyk v pohybe, že nie si v situácii, nebereš si vodu a nenapiješ sa preto, aby si sa napil ako postava, ale vlastne dajme tomu, rozprávaš o slove, o človeku a hneď tiež vlastne akoby cesto a už vieš, že to cesto nie je len cesto, ale stáva sa Big Benom, stáva sa vlastne človekom, stáva sa v istom momente srdcom, stáva sa z neho duša a vlastne v poslednom momente aj dajme tomu Kristove. Čiže ako keby z toho materiálu sa postupne stáva niečo viac. Nie len vlastne rekvizita v priestore, ale naozaj ďalšia informácia, ktorá podporí výpoveď toho básnického textu. Červené jablko v obločku mám, ja milujem. Z plechových škatulík, posledných, potlačených, a ja ťa, Janíčko, verne milujem. Tebe to jablko z lásky darujem. A inak, keď ide o pouličné divadlo, tak čo je najviac také, že čo najviac ohromí chodúle, alebo oheň, alebo niečo iné? Ťažko povedať, pretože každý človek je v niečom inom teda dobrý. Každý teda pouličný umelec. Niekto dokáže na choduloch také kúsky, čo iný proste nemá šancu, že vie iba kráčať. Zase ďalší vie žonglovať s 5 loptičkami naraz a to už tiež je samo o sebe, že wow. Ale osobne si myslím, že dosť možné je ten oheň, pretože je to niečo, čo je veľmi nebezpečné. Bo svojím spôsobom dobre človek vie spadnúť z chodu do... Áno, OK, sú techniky, ako úplne bezpečne vie spadnúť. To sa vlastne aj učí pri teda chodení sa. Pri žonglovaní sa človeku moc toho nemôže stať, pokým nežongluje reálne možno s motorovými pílami alebo také niečo. Ale ten oheň je proste od počiatku nebezpečný a v niečom fascinujúci. Ale je ako keby rôzne typy pouličného divadla. Tiež som ako keby súčasťou skupiny Živých sôch, kde cestujeme rôzne jak po svete alebo po Slovensku a performujeme ako nejaká významná osoba. Dajme tomu ako Charlie Chaplin. A ja musím vlastne dokázať hodinu v kuse bez slova
sa hrať ako Charlie Chaplin napríklad a zaujať tých ľudí tým pouličným svojim výstupom. S tým, že mal som namaskovaný všetko, vlasy spravené fúzy tiež, ako mal teda už spomínaný Charlie, ale ako keby hodinu to udržať je tiež veľmi náročné. Takže ono je to subjektívny názor, si dovolím povedať, ale podľa mňa ten oheň. Ono to má všetko, nebezpečenstvo, vášeň, nedosiahnuteľné niečo pre obyčajného človeka, takže... Tak, eh, tak, tak, tak. A inak, ako je s tými akrobáciami, keď ide o pouličné divadlo? Vidí sa mi, že predsa pouličné divadlo má akoby tento expresívnejší výraz a tú súčasť ako, že divadlo, lebo napríklad nemá takú možnosť, ako keby bolo v cirkuse, že tam majú tie nejaké rôzne pomôcky a tie akrobácie napríklad možno nevedia až tak byť urobené, ako tam, kde majú všetky tie nejaké teda nástroje alebo náčinie náradie, čo všetko. Áno, určite. Akrobácia je väčšinou delaná, teda robená zo zeme. Čiže rôzne salta, alebo keď sú veľmi šikovní ľudia, proste sa postavia traja na seba, na ramena, spadne ten vrchný človek, iba zachytia ho napríklad. Čiže je to náročnejšie o moc, ale napríklad na Slovensku je jedna skupina, ktorí aj si robili zbierku cez fanúšikovskú, ako keby ich základňu na Bager, reálne. Oni sú kauklieri a dokázali spraviť teda predstavenie s bagrom, zakomponovali tam akrobáciu, majú tam normálne šály natiahnuté, baba tam robí rôzne kúsky, skáču stadiaľ, balancuje barel na brade, ktoré ešte na lyžici, tá je vysoko 3 metre vo vzduchu, čiže už to môžeme považovať tiež aj ako akrobáciu nejakú, alebo istý druh. Čiže skôr je to, by som povedal, že o prostriedkoch alebo o šikovnosti tých daných ľudí, že sa nájdu vážne tí traja, 4 a 5 dokopy, aby vedeli spraviť ten ľudský rebrík napríklad. Alebo rôzne dvojité salta práve z ramien, že mu zaskočí. A fascinujúce je na tom to, že skôr idú ale ľudia bez technológie. Nemajú nejaké ozvučenie, čiže s tým už ide automaticky, musia robiť ten hurhaj, musia byť trošku ako keby hlučnejší, alebo použijú megafóny. Možno, čiže je to náročnejšie bez tej techniky o moc. Ale inak ono je to celkom široký pojem, to pouličné Áno. divadlo, pretože my sme aj dnes vlastne mali takú performanciu v rámci predstavovania dielne alebo happening. A vlastne ty si chodil na chodulo a ja spolu s dvoma tanečníkmi sme tancovali. Čiže ono reálne aj performancia sa vie robiť na ulici a tým pádom je to už pouličné Áno, áno, to už divadlo. je tam veľmi tenká hranica medzi tým, že čo teda je pouličné, čo nie je pouličné, ale skôr je to také, že všetko, čo je na ulici, už sa môže rátať ako pouličné divadlo. Či už ja sa rozhodnem, alebo aj hociakí speváci, čo sú vezmu si vlastne nástroj, ide hrať na ulicu, už to sa dokáže považovať za istý typ pouličného divadla. Minimálne je Mhm. to vystúpenie na ulici, čiže Mhm. pouličné vystupovanie. Áno, len to je to, že tam máš takú premenu, že sú tam tí diváci vlastne roztrúsení. Áno, Oni nie sú kontrolovaní ako v, dajme tomu, v normálnej upravených divadlách, sále, hej, v hej. ukátkovom divadle, ale oni sú proste rôzne rozložení a nikdy nevieš, z ktorej strany sa kto na teba díva Áno, a ty musíš mať oči všade, na 4 strany, možno niekedy aj na 6 tak je, strán. tak je, tak je. Pokiaľ teda nie je ten priestor vyhradený, ale to sa málo kedy stáva. To už musí byť priamo určené ako nejaký súbor s predstavením, že áno, teraz si to tu vyhradíme, dajme tomu na poloblúk a viem, že hrám iba na ten Mm. poloblúk. Ale teda to klasické je proste, aj teda dnes, keď už som bol na tých chodoch, keď sme to spomenuli, že ja musím myslieť aj na to presne, že kto je za mnou. Aby to nebolo také, že ja som teraz im celý čas chrbtom odrežem, ich nezaujímajú ma. Ja musím vedieť, ako keby sa pohybovať a interagovať na tých 360 stupňov. Sú situácie, kedy herci z pouličného divadla, ak to takto môžeme povedať, sa zapájajú rovno do cirkusu napríklad, že chodia.
nejakými, lebo aj cirkusy majú také sezóny, že si naberajú či už akrobatov, alebo a dokonca možno by sme mohli hovoriť aj o nejakom experimentálnom výraze, lebo už novodobé cirkusy nie sú ako kedysi, že tam príde niekto a len sa tak škerí, hej. Už ten divák je oveľa náročnejší. Áno, ono je to, už tieto cirkusy, keď to povieme takto, sú proste trénovaní ľudia, ktorí trávia so sebou hrozne veľa času. Či už v tej skúšobni, alebo teda na cestách, na tých predstaveniach, alebo mimo toho všetkého, oni sú proste rodina, doslova. A dostať sa tam, alebo že by takto si zobrali niekoho, že videli na ulici behať, je jasné, môže prísť tá ponuka. Ale tiež to už znamená to, že keď ho oslovia a ten človek sa rozhodne ísť do toho, tak si nemyslím, že by to bol iba na jeden výstup, ale skôr proste ho oslovia, ak máš záujem, poď s nami, ale znamená to, že ideš na 100% do všetkoho. Že nie je to také, že dobre, odvystupuješ si raz a chod domov. Hej, a ono je to náročné zamestnanie, že Áno, človek tomu musí obetovať veľa. určite. Aj čo sa týka po fyzickej stránke, sú to proste atleti ohromní. Čo je vlastne jedna taká česká company, tak ja som videl dve predstavenia od nich, dvakrát som mal sánku dolu celý čas. A to bolo vidno, že tí ľudia sú v skúšobni pomaly 24/7. Mhm, mhm. Ale my teda na dielni nejdeme až takto do hĺbky, že neučíme sa akrobácie a takéto náročné veci. Skôr vlastne sa učíme základy pouličného divadla, ako vlastne sa vyjadrovať na ulici, alebo ako rozmýšľať nad Áno. predmetom, ako vnímať partnera v priestore, ako vnímať diváka, ako si rozobrať text básnický, aby sme mu rozumeli, ako vôbec sa, lebo je to úplne iný pohľad aj z hľadiska tej práce s rekvizitou a práce s priestorom, že ako si vôbec prepnúť za ten týždeň hlavu z Mhm. bežného divadla na zrazu experimentálny prednes a pouličné divadlo, že ako sa v tom nájsť. A niekedy je v tom človek proste stratený a možno niekedy na konci týždňa sa niekto nájde a potom sme všetci šťastní. A ono to stačí svojím spôsobom iba taká sekunda alebo uvedomenie si, že môžem byť znovu dieťa, že môžem sa hrať. Ako napríklad, že tá fľaša vlastne nie je fľaša, je to ďalekohľad, môže to byť fujara, môže to byť trúbka, môže to byť hocičo iné. A nevyužívam to len proste, že tam mám vodu, napijem sa alebo sa schladím. Alebo bežne v divadle, ako ľudia až tak nerozmýšľajú nad tým, že treba myslieť na ďalších 8 ľudí v priestore a že to má isté prvky, že aby človek proste vnímal Toho aj kolektívu, no. periférne, že čo sa deje v ostatnom priestore a vyrovnával ten priestor tak, aby bol zaplnený približne rovnako. Mhm. Lebo keď si aj vezmeme v kamenných divadlách, máme choreografov, máme režisérov, máme dramaturgov, ktorí všetci vedia vlastne zasiahnuť do toho predstavenia, ale keď si človek zoberie to pouličné divadlo, skôr je to nejaká skupinka 5, 6, 7 ľudí, ktorí sa veľmi dobre poznajú a vždy vedia možno aj, že jasné, teraz v tomto momente mám za sebou nejakého Joža, ktorý je 3, 4, 5 krokov dozadu a ja keď skočím, tak on bude vedieť zareagovať Mhm, automaticky, pretože k tomu sú ako keby aj trénovaní a vedení. mhm, A keď si to porovnáme teda s tým kamenným divadlom, tak tam často preráža ego herca, mhm. že sú miestami až takí exhibicionisti, že vystúpi na to javisko a povie, pozerajte sa na mňa, ja tu teraz hrám a nie môj kolega. Alebo teda my ako kolektív. Čiže v tomto je taký asi zásadný rozdiel, by som povedal možno. Ešte to je zaujímavé, že my na tej dielni vlastne máme ľudí, ktorí sa teraz iba spoznajú. To znamená, že oni sa potrebujú najskôr ohmatať, Mhm. aby vedeli vlastne v tom priestore spolu tvoriť. Čiže my tu všetko vlastne za ten týždeň tvoríme. Tak. Ani sami nevieme, čo vznikne. Je potom teda
Toto bolo krásne, keď hovoríme o dielňach, že teda aký je začiatok a čo sa očakáva na konci týždňa, že možno sa ľudia nájdu alebo si uvedomia niečo a to je veľmi krásne, že áno, môžem byť dieťa, to musím skúsiť, aj keď nie som s vami. Ale v tom pouličnom divadle je to potom aj o tej slobode trochu, že Jasné. mám tam svojich už teda partnerov alebo kamošov, alebo kto tam je a máme tu nejakú slobodu a už sa cítime navzájom a ide to, no. No jasné, určite je to o slobode. Ale aj k slobode sa treba dopracovať. Áno, že vlastne, ako som už spomínal, proste sú to dlhé hodiny nejakého trávenia času pokope. Pretože čiže aj na hereckej škole, teda čo som vyštudoval na výške, my sme dostali, dajme tomu, že zadanie, robili sme cvičenie, že za 15 minút urobiť nejakú situáciu je tu. A prvýkrát, keď sme to robili, náš pedagóg nám nezadal nič. Že sme mali slobodu, my sme mohli urobiť hocičo, ale nevedeli sme sa pohnúť. My sme nedokázali vymyslieť ani len začiatok, nie je to ešte celú etudu. A potom prišlo to, že OK, tak skúsime znovu, máte také a také zadanie. A už nám bolo o mnoho ľahšie si nájsť tú slobodu v rámci nejakých mantinelov a vedieť, že kam až môžem zájsť, ako keď človeku dajú, že rob si, Príliš čo veľkú chceš. slobodu, hej, že Áno, keď dostaneš príliš veľkú slobodu, tak zrazu nevieš, čo s ňou, nevieš ako keby kam sa hýbať, čo tak, robiť. tak. A hlavne keď si začiatočník, hej, že no tak poď a ukáž nám, ako vieš hrať v tejto etude. No. A no, keď im nedáš zadanie, že dobre, tak zahraj, ja neviem, lavičku alebo... Neživé predmety sú najkrajšie. alebo žuvačku. Žuvačku alebo plagát, to je vždy super. A pritom je to tak nádherné, že tam sa stačí sústrediť na detail, že ja možno keby sa aj teraz postavím tu pred Dom kultúry a začnem hrať nejaký plagát, ktorý sa odliepa a možno sa aj niekto zastaví a pozrie sa, že wow. Hej, a inak to je zaujímavé tiež, že pozorovať, ako postupne si ľudia dovolia, lebo deti oni nerozmýšľajú nad tým, že vyzerám blbo v tejto Áno, situácii, ale mladí ľudia a starší ľudia vlastne už nad sebou rozmýšľajú, že toto sa nepatrí, tak to by som sa nemal, toto, hento, tamto a jednoducho dlho trvá, kým trošku sa dostanú za tú vypnutú kontrolku. presne, za tú škrupuľku a jednoducho sa uvoľnia a dovolia si proste len tak byť v tom priestore a dovolia si proste smiať sa, keď sa majú chuť smiať. Jašiť sa. Tak. Tak teda čo je riešenie? Zostať dieťaťom? No, určite. Ja si myslím, že vykombinovať to tak, aby to bolo dobré, lebo dospelý človek má niečo, čo je potrebné a to je, že už má nejakú skúsenosť a vie niečo plánovať, ale dieťa sa nebojí zmeny a hrá sa s tou zmenou a je v prítomnosti. Áno. Je tam presne tá hravosť, všetko a ako si že povedala, tá skúsenosť a schopnosť analýzy je veľmi dôležitá tiež. Avšak nedá sa všetko ako keby celý čas len vymyslieť, že ten herec sedí za tým stolom, vypracuje si na 3-4 hodiny práce ako keby nejakú situáciu a potom dajme tomu, že príde do divadla, vyskúša to a režisér mu povie, zle, skús to inak. A vlastne tie 3-4 hodiny práce, čo sedel za stolom, sú fuč. Pričom stačilo možno sa spýtať kolegu, že počuj, keby to skúsim takto, čo na to povieš. A on mu môže, zanalizuje to presne, povie mu, skús toto inak, toto mi nefunguje, vymyslí to trošku inak. A ten človek zase pracuje a maká. A za tie 3-4 hodiny reálnej práce, no, v úvodzovkách reálnej, nedehonestujem analýzu a tieto veci, je to dôležité, ale za práce v priestore, nazvime to tak, vie prísť o mnoho viac na to riešenie, ako keby.
Ale zase na druhej strane, že napríklad Meyerhold, to bol vlastne režisér a veľmi zaujímavý človek, ktorý mal svojich hercov a s jedným hercom pripravoval výstup, proste nejakú postavu. A v rámci tej sa mal naučiť ten herec žonglovať so 7 sekerami, myslím. A on sa to naučil a v momente, keď sa to naučil a on to videl, že dobre, super, že to vieš a teraz túto pozornosť len použi do tej postavy a odhoď to žonglovanie so 7 sekerami. Čiže ono niekedy aj to, že ti povie ten režisér, že dobre, a teraz to zahoď a vymyslí niečo nové, tak má nejaký zmysel. Ale práve to, že vlastne mu povedal, že prestaň, teraz nepotrebuješ žonglovať so 7 sekerami, lebo je to navyše, ale to, čo on získal pri tom, keď sa to naučil žonglovať, To sústredenie, tú pozornosť. tak zrazu mu to tak ako vyčistilo to vnímanie a koncentráciu a bol schopný sa koncentrovať aj na ten svoj výkon úplne inak. No, I'm drifting, catch you slipping, won't be back again. No, I'm drifting, catch you slipping, won't be back again. Roll the riches, fly the fishes, so we throwing this. Hiking, shipping, magic land. Prečo pouličné divadlo? Prečo nie napríklad klasické divadlo, alebo film, alebo keď už hovoríme o herectve? No, klasické divadlo som vyštudoval, ale akoby samozrejme, kto by nechcel byť v divadle, kto vyštuduje herectvo? Každý jeden. Avšak situácia na Slovensku je teraz veľmi ťažká ohľadom divadiel a samotných príjmaní a tak. Ale vždy ma to nejak tak ťahalo, že tá akrobácia, tie žonglovanie, tie chodúle a akoby vyčariť úsmev na tvári tých ľudí, toto je proste asi najrýchlejšia možnosť. Mne stačí len výjsť von a keď človek vidí aj tie deti, že wow, to je vysoký človek, to je nádhera, a on ešte aj žongluje do toho, to je super. A už len potom si človek dá s nimi 5 a úplne sú také očarené tie deti. A to človek, alebo teda herec v Kamennom divadle za 3 minúty nedokáže. Podľa mňa nie je otázka, že je zaujímavejšia otázka a to prečo len divadlo a prečo nie aj pouličné divadlo a prečo nie aj tanec a prečo nie aj prednes a prečo nie aj experimentálny prednes. Áno. A tak ďalej. Áno, inak toto je veľmi zaujímavé, že keď to povieme, že pred 2 rokmi, keď ste sa stretli, tak vznikla nejaká kombinácia a ak správne chápem, tak skôr neexistovala vlastne. Takže čo všetko sa vie udiať, keď sa spomína aj prednes taký, aj tanec, aj spev, aj všetko. Teda vznikajú nové krásne veci. Znamená to, že vlastne už sme si povedali, že to umenie fakt je asi všetko je takmer umenie, ale znamená to, že budú vznikať nové nejaké podmienečne povedané žánre alebo smery, alebo... Ja dúfam, že áno. Takisto som na tom, pretože či už herec, či už recitátor, alebo tanečník, pohybový herec, proste čím viac on vie, tým viac vie ponúknuť. Tak. A ďalšia vec je, že mne sa páči ten princíp vlastne tvorby. Nie ničenia alebo dávania rámcov, ale v podstate vynachádzania, tvorivosti, tvorby. Proste je to princíp života. Že poďme sa stretnúť a robme niečo a keď to bude niečo zaujímavé a nové, tak wow. Doslova, hej. Super, áno. Som za. A k herectvu najviac ma zaujalo ešte na základnej škole, kde sme mali vlastne divadelný krúžok. Zahral som si raz jednu scénku, čo sa pripravovalo na nejaké koniec školského roka alebo tak.
a povedali mi, že či to nechcem skúsiť, tak som to skúsil a vlastne sa divadlu venujem od 10 rokov. Veľmi ma to začalo baviť. A pôvodne som chcel ísť študovať informatiku na výšku. Aj som mal ísť maturovať informatika, matika, na gymnázium som bol, čiže nejaké konkrétnejšie vzdelanie k herectvu som nemal vtedy. Vždy som bol ale aktívny aj dovtedy teda v našom krúžku, akoby, aj keď už som bol mimo základnej školy. A v tretiaku na strednej škole som sa dozvedel, že na Slovensku sú dve vysoké školy, že nie je iba jedna, kde sa dá študovať herectvo. V tom momente som vypustil maturitu z matiky. To už prestalo byť nejak alebo existovať pre mňa. A išiel som teda na príjmačky na obe vysoké školy. Prvýkrát ma nezobrali, takže som bol trošku smutný. Išiel som síce do zahraničia, tam som pracoval, znovu som sa začal pripravovať. Znova som šiel na príjmačky, aj ma prijali a začal som to teda študovať. To herectvo a pouličné divadlo ma začalo tak najviac zaujímať v štvrtom ročníku, typujem zhruba, kedy počas korony teda aj, kedy som si povedal, že sa idem naučiť niečo nové, čo potom môžem ponúknuť v rámci svojej hereckej kariéry, tak som sa naučil žonglovať doma z YouTubeového videa s tenisovými loptičkami a potom som si povedal, že dobre, super, viem žonglovať, viem zo pár trikov, čo keby skúsim niečo viac, čo keby skúsim pľúvať oheň. Tak som si objednal fakľu z internetu, naštudoval som si úplne tie videá, neodporúčam to moc, akože bolo to dosť nebezpečné za začiatku, ale podarilo sa mi to bez újmy na zdraví, klopem na všetko možné zatiaľ. A nakoniec prišli chodúle, potom som túžil veľmi veľa. Keďže som dosť nízkeho vzrastu a rád si robím srandu z toho, že mohol by som sa aj z výšky pozrieť raz, tak som sa naučil proste na chodúľoch. A odvtedy som úplne, že áno, je to super vec a rád to robím, veľmi ma to baví. Jednak tak egoisticky poviem, mám o širšie portfólio, čo viem ponúknuť hoci komu, či režisérovi alebo tak. Ale veľmi to ako keby aj moju zručnosť cibrí. Či už to žonglovanie, že prepája pravú-ľavú hemisféru mozgovú. Či už človek si zvyká na ten balans na tých chodúdoch, že vie byť akoby nad vecou v úvodzovkách. Ale dávať si aj o mnoho väčší pozor a myslieť na tých druhých. Tak asi tak pouličné divadlo. Inak, aký je pohľad z hora? Pýtam sa pre Nádherný. nás nízkych. Nádherný. Zo začiatku som sa veľmi málo pozeral dolu skrze strach, lebo keď som sa učil a pozrel som sa dolu taký, že wow, to nie, toto je moc vysoko, na toto nie som zvyknutý. Sa mi aj párkrát hlava zatočila, tak hneď som sa musel chytiť steny, že hopa. Ale potom proste vidieť ako keby tých ľudí je veľmi príjemné. Čo bolo to, čo mňa donútilo ísť týmto smerom? Nemyslím si, že úplne donútilo. Ja som totiž to už ako malička recitovávala svojim rodičom, starým rodičom a vlastne celej rodine. A teraz, keď sa po rokoch stretám aj so širšou rodinou, tak mi hovoria, že to si bola ty, čo si nikoho nenechala spať, lebo si im recitovala, teda prednášala. No a takže som to musela mať podľa mňa niekde v sebe. A vlastne na základnej škole som prednášala na Hviezdoslavom Kubíne a neskôr som začala učiť na základnej umeleckej škole, keď už som bola staršia a tam ma to chytilo naozaj veľmi. A čím viac som s tým robila, tak tým viac som objavovala akoby nové svety.
A práve ten experiment pre mňa bol zaujímavý v tom, že mi to otváralo perspektívy a že čo všetko sa ešte dá, ako sa to dá urobiť. A že to je tá myseľ, ktorú by som chcela aj odovzdať ďalej, že nebáť sa vidieť veci možno inak. Alebo nebáť sa hľadať tie dvere, že ako by sa to ešte dalo. Možno podľa seba. Že nie podľa niekoho, ale podľa seba. Často vlastne počuť, že dobre, tak už nič iné nevymyslíš, však nemôžeš vymyslieť teplú vodu, že už všetko je dnes vymyslené. Je to pravda alebo nie? Ja si myslím, že veľa toho je vymysleného, ale tak ako viete, no, všetci sme ľudia a všetci máme prsty, ale každý má ten svoj otlačok iný. Prečo píšeš a Kovačica? Najskôr zvedavosť, chémia, chémia medzi tými ľuďmi, chémia proste toho miesta, tých ľudí, ktorí tam prichádzajú a neskôr proste pretože tu nás to baví a pretože to tu máme radi. Určite, hej. Za mňa takisto, ja keď som dostal vlastne ponuku, ísť na píšem, to bolo teda tie 2 roky dozadu a oslovila ma nie najskôr Katka, ale Majča Knopová, pretože ona mala ísť solo viesť pouličné divadlo, tak sa ma spýtala, či jej nepôjdem pomôcť. A ja už som vtedy bol tu v Srbsku, v Petrovci, sme hrali naše bakalárske predstavenie pod vedením Ľuboslava Majeru. A keď som sem prišiel, ja že wow, proste tu je Slovensko. Nie to, čo sa deje na území Slovenska. Že proste tu sú tí ľudia, akí by mali byť aj na území Slovenska. A o ktorých sa často nevie, lebo podľa mňa veľa ľudí na Slovensku ako keby stratilo hodnoty, tie základné. Aj to, že ak sa hovorilo, že hosť do domu, Boh do domu, a že tuto naozaj tak platí, že tá pohostinnosť, otvorenosť, že to my tu zažívame a je to naozaj veľmi, veľmi príjemné a pekné. Tá človečina. Áno. Ja by som chcela odkázať všetkým v Srbsku aj v Kovačici, že som veľmi rada, že chcú robiť umenie, že ich to stále baví a verím v to, že sa nikdy neprestanú hrať. A čo by som chcel odkázať ľuďom, či už v Srbsku alebo tu v Kovačici, je jedno veľké ďakujem za všetko, pretože pobyt tu mi veľmi otvoril oči. Začal to teda pán Majera, za ktorému teda ďakujem aj za školu, za obrovské lekcietstva a ako keby prístupu k divadelnej hre, prístupu k druhým ľuďom. A on mi aj vštepil do srdca to, že keď aj hráme nejaké predstavenie, je jedno, že 199 ľuďom sa to nepáčilo a budú na nás nadávať. Stačí, keď oslovíme toho jedného. A keď sme prišli aj sem, či už do Petrovca alebo do Kovačice, tak tá ľudskosť mi proste veľmi otvorila všetko. A tiež úplne sa inak pozerám na svet, úplne inak vidím ostatných ľudí, alebo sa teda ja snažím správať k ostatným ľuďom.